Takže toto je taktiež taký základný granit trojuholník, ktorý v podstate by mal vyzerať nejak takto. A princíp u trojuholníkov, respektíve aspoň týchto, spočíva v tom, že ich nerobíte v takých tých kolečkách, kvázi, ako sme robili ten štvorec, ale robíte ho v takých ako keby radoch. To znamená, že keď začnete štyrmi reťazkovými očkami, tak tu hneď vidno, že teda tá prvá rada spočíva z 3 reťazkových očiek a 3 dlhých stĺpikov. Za nimi urobíte 3 reťazkové očka a opäť 4 dlhé stĺpiky. A to je v podstate tá prvá rada. Druhá rada vychádza z 3 reťazkových očiek, 3 dlhých stĺpikov, 2 reťazkových očiek, 3 dlhých stĺpikov, 3 reťazkové očka, 3 dlhé stĺpiky a v podstate až kým sa dostanete na koniec. Tretia rada opäť vychádza z 3 reťazkových očiek, 3 nasledujúcich dlhých stĺpikov, 2 reťazkových očiek, 3 dlhých stĺpikov, ktoré teda sa vháčkujú do tých predchádzajúcich 2 reťazkových očiek a viac menej tak ďalej. A opäť urobíte si v podstate taký veľký a široký, aký potrebujete. Celý princíp spočíva teda iba v opakovaní týchto 2 typov. To znamená, že ak si chceme takýto trojuholník urobiť, tak začneme teda tými 4 reťazkovými očkami. Za ktorými potrebujeme 3 reťazkové očka. A do tohto kruhu potrebujeme teda 3 dlhé stĺpiky. Ono na začiatku sa to trošku komplikovanejšie háčkuje, ale v podstate čím väčší je, tak už potom týmto ide rýchlejšie. Čiže tu máme druhý. A tretí. Tak, teraz potrebujeme tieto 3 reťazkové očka. A opäť 4 dlhé stĺpiky do tohto kruhu. Jeden, 2, 3 a 4. Tak, čiže teraz dostaneme ako keby ten spodok, tento. A teraz si potrebujeme teda urobiť tieto 3. Otočíme ho a vlastne budeme sa pozerať na to z tejto strany. To znamená, že potrebujeme uháčkovať 3 dlhé stĺpiky, ktoré sa budeme snažiť vtesnať ako keby medzi ten prvý a druhý. To znamená, že ideme na 3. Čiže 1. 2
za ktorým idú 2 reťazkové očká. A opäť sa v podstate dostaneme do tohto stredu, do ktorého pôjdu 3 dlhé stĺpiky. Čiže 1, 2, 3. Potom idú 3 reťazkové očká a opäť 3 dlhé stĺpiky do tej istej hornej časti. Čiže to máme teda túto časť. Teraz potrebujeme 2 reťazkové očká. A opäť potrebujeme v podstate tieto 4 reťazkové očká vtesnať medzi ten prvý a druhý, čiže tu na. Čiže máme 1, 2, 3, 4. Tak a teraz, keď to trošku natiahneme, tak nám vznikla vlastne táto časť. A už potom v podstate, keď sa dostanete tu, tak si opäť uháčkujete tentoraz tieto 3, čiže 1, 2, 3. Potom si ho otočíte, aby ste teda háčkovali týmto smerom a pokračujete ďalej. To znamená, že tieto 3 budú opäť medzi tým prvým a druhým. Potom pôjdu 2 reťazkové očka, 3 dlhé stĺpiky do tejto diery. A potom idú 3 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 3 dlhé stĺpiky do tohto. A 2 reťazkové očka a opäť 3 dlhé stĺpiky do tohto. 2 reťazkové očka a opäť 4 dlhé stĺpiky do tejto časti. A vznikne vám v podstate takýto trojuholník štvorčekovaný.